Viete, prečo spolupracujem so spoločnosťou Greenway? Pretože táto spoločnosť je medzinárodná. Dáva mi istotu, pretože platby za provízie prichádzajú presne na čas, presne stanovený termín. Nikdy sa neopozdili alebo nemeškali ani jeden deň. A ešte k tomu viem, kam smeruje tá firma, viem, aké sú jej výsledky, takže preto verím v túto firmu a preto som sa rozhodla spolupracovať s ňou. A okrem toho, nielenže ja rada pomáham, takže som sa preto dala k tejto firme, pretože tu môžem pomôcť sama sebe, svojim najbližším, ale aj neznámym, aj celej prírode. Pretože z každého môjho obratu, z každého predaja ide čas na výsadbu stromčekov, obnovu morského života a podobne. Chceš vedieť viac? Kontaktuj ma.